Veru? Magické jablká ožijú! Magické jablká ožijú! Jej! Magické jablká ožijú! Veď vám to hovorím! My little pony, my little pony. My little pony. Poznám význam slova kamarát. My little pony. Viem, čo všetko môže priateľstvo dať. Dobrodružstvo, zábava, s priateľmi nie je nikto sám. Každý problém zvládneme, nás puto spája nádherné. Ako My little pony. Už to viem, verných priateľov mám. My Little Pony, priateľstvo je magické. Hej, ty nemerlo, prestaň zízať a pohni kostrou! Hej? Si pripravená? Na čo také? Deň ocenenia Na rodiny. varenie jablkového džemu. No toto, blíži sa čas na výrobu starého dobrého jablkového džemu. Áno, madam, už sa teším. Na čo také? Na varenie jablkového džemu. Isté, varila som ho už ako celkom mladúčka kobylka, ale maj sa na pozore, holubok, pretože ti hrozí, že sa dopustíš mnohých chýb. A to si nemôžeš dovoliť, lebo džem nebude za nič stáť. Zober to. Je to jedna z veľa tajných bylinkových prísad do jablkového džemu? To je metla, pusť sa do zametania, ty trdlo. A kým zametieš, tak ja spravím, teda, čo to vlastne spravím? Poníkové oči. Zabudla by som aj, že mám hrivu, keby mi nevyrastala z hlavy. Listy magických jabloní vyfučili na čas. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. No nie, pekne vás vítam, Filthy Rich. Zdravím, pani Smithová. Je pravda, že už o pár dní sa bude konať zber magických jablk? Áno, presne o 4 dni. Výborná správa. Ako zvyčajne objednávam si prvých 100 pohárov džemu. Jasné, Filthy. Volajte ma Rich. Dobre, a ako sa má tvoj otec? Ó, ty moje chúďatko, musíš uvariť so svojou starkou veľa jablkového džemu? No a čo? Celúčičký rok sa teším na varenie jablkového džemu. Variť džem je možno zábava, ale či práve s tvojou starkou? Isto sa za ňou veľmi hambíš. Haló? No, prečo by som mala? Sama vidíš, ako hlúpo sa správa. Stále na niečo zabúda a núti ťa nosiť tieto smiešné kostýmy. Starka vraví, že voda musí... Máš veľké šťastie, že nežiješ v meste, kde by ťa vysmiali všetky poníky. Neboj sa, nikomu to nepoviem. Správa sa hlúpo. Srdečne ti ďakujem, Filthy. Pridej do kroku, ty motovidlo. Kým sa začne zber, musíme nakúpiť množstvo všelijakých vecí. Ideme variť džem, jupi! Teraz naň kupujem, jupi! Spievam a tancujem, jupi! Kto ho rád má, nech sa k nám pridá! Už nie sú také ako kedysi. Hej, do čoho zahryznite, to musíte kúpiť. Vítam vás, včielka Vierka. Vy ste veľmi vytrvalé včielky však. Starka, nemyslíš, že je to trochu hlúpy spôsob, ako získať med? Nie je to úžasné? Nerob to. Vďaka tomu môžeme vyrobiť výborný jablkový džem. Stačí, Starka. Starka, prosím, nevidíš tie poníky, čo sa tam smejú? Čože? Veď sú to predsa tvoje kamarátky. Ahoj, kamošky nášho krpca. Ahoj, Starka Smithová. Ahoj, krpec. Milé dievky,
Keď som bola malá, poníky neboli až také pekné. Už sme skončili, Starka. Chcem sa vrátiť na farmu. Hneď. Ako povieš, smradík malý. Máme medík fajnový, máme medík medový. Urobíme lekvárik. A vďaka tomu, že sme ovládli veľkoobchod, nakúpili veľa tovaru a znížili ceny, porazili sme v meste všetky ostatné obchody s darčekovými predmetmi. A spoločnosť Barnyard Bargain z rodiny Richovcov položila základný kameň maloobchodu v Ponyville. Pekne ďakujem, pán Filty. Chcem povedať, pán Rich. Sme radi, že ste sa s nami podelili o svoj príbeh a zúčastnili sa nášho dňa ocenenia rodiny. Nuž, pozrime sa, kto privedie na budúci pondelok na oslavu dňa ocenenia rodiny niekoho zo svojich príbuzných. Apple Bloom. Ale slečna Cherry, v pondelok je zber magických jablk a ani Applejack, ani Big Macintosh nebudú môcť prísť do školy. Ani žiaden iný poník z vašej rodiny? Ale Apple Bloomina starka Smithová nebude zbierať jablká. Tak by mohla prísť. Neviem, či je to práve... To je perfektný nápad, Diamond Tiara. Apple Bloom, priveď budúci pondelok do školy tvoju starku Smithovú. Prajem vám pekný víkend, poníky. Starka moja, v pondelok sa stanem terčom posmechu pre celý Ponyville. Mrzí ma to, Apple Bloom. Už som ti povedala, že musíme zbierať jablká a nemáme čas ísť do školy. Vieš, čo sa môže stať? Viem, po 5 dňoch magické jablká navždy zmiznú. Tretie znamenie. Presne na čas. To je skvelé. Iha! No tak poďme, lenivci. Pohnite sa v kom. Mrzí ma to, Apple Bloom. Ale neboj sa. Starka Smithová má plno vtipných historiek, ktoré vám rada povie. Viem, práve toho sa bojím. Pred všetkými ma zahanbí, strápni, poníži, potupí, zahanobí. Nebuď chodiaci slovník. Spamätaj sa, prišli sme ti pomôcť. Napokon sme uchádzači o znamienka krásy. Nájdeme spôsob, ako posunúť tvoj termín. Ale ako? Mám pocit, že som z toho ochorela. Vážne? Super! To je ono! Pozor! Vojaci, počúvajte. Neznesiem, aby niekto z vás pod tlakom fňukal, zlikal alebo reval. Vyjadrila som sa dosť jasne. Padavka! Nehyb sa, Apple Bloom, musíš vyzerať choro. Popálila si mi jazyk. 1000 horiacich senníkov. Čo sa to tam hore robí? Starka Smithová, práve sme sa chystali ísť za vami. Apple Bloom je chorá. Asi nebude môcť ísť do školy celý týždeň. Vyzerá to na zápal švindlov. Čo teraz? O chvíľu zapadne slnko. Zajtra je nedeľa, už mám len deň, aby som niečo vymyslela. Hej, poďte sa pozrieť. To je 4. znamenie. Už sú tam magické jablká. A ja som dostala super nápad. Ak nevieme presunúť prezentáciu, musíme presunúť zber jablk. Ale nevyzerajú práve najzrelšie. Môžu sa zbierať aj pred dozretím. No už neviem. Tieto jablká nie sú ako normálne jablká. Sú magické. Neverím, že sa tak líšia.
Ak ich nevieme striasť, natrhajme ich. Máte ešte nejaký iný nápad? Pani Smithová, tu je slečna Cherry Lee. Vraj ste si so mnou prijali hovoriť. Haló? Pani Smithová? Dobrý deň, drahá. Ako sa máte? Zdravím vás, pani Smithová. Cítite sa naozaj dobre? Samozrejme. Som ako rybička. Prepáčte mi to. Z nakladaných uhoriek ma vždy chytí čkanie. Chcela som vám len povedať, že v pondelok nebudem môcť prísť na prezentáciu. Nie, je to isté? Nie najmenších pochyb. Musím ostrihať kvety a poliať ovce. Teda, musím poliať kvety a ostrihať ovce. To je mi ľúto. Prídete iný deň. Čo sa to robí? Kde som to? Dobrý deň, slečna Cherry Lee. Nazerali ste k nám? Nie. Vy ste ma zavolali, aby ste mi povedali, že nemôžete prísť do školy zúčastniť sa Dňa ocenenia rodiny? Ale čerta starého. Niečo také by som si nenechala újsť ani za svet. Ale veď ste práve povedali... Ahoj, v pondelok! Nemôžem uveriť, že sa zrazu zobudila. Nikdy inokedy sa len tak nezobudí. Prijala by som si niekam utiecť a skryť sa. Nuž, ak nemôžeš utiecť ty, možno bude musieť odísť nejaký iný poník. Zber magických jablk. A od zajtra rána budem variť chutný jablkový džem. Pani Smithová, telegram. No, toto tu už dávno nebolo. Strýko Applestrudel chce, aby som ho navštívila. Ešte stihneš vlak o 8:00. Už som ti pobalila tašku. Si veľmi pozorná. Ale neboj sa, ty táradlo malé, rýchlo sa vrátim, aby sme mohli variť džem. Jazda vlakom trvá celý deň. Je to v suchu. V rámci dnešného dňa ocenenia rodiny vítam medzi nami pani Smithovú. Apple Bloom, je tu pani Smithová? Je mi to ľúto, slečna Cherry, ale z vážnych rodinných dôvodov musela otestovať preč z mesta. Zdravím vás, moje malé poníky. Ahoj, deti, som šťastná ako prasa v žite, že som mohla prísť za vami. Ale čo tu robíš, starka? Ušiel ti vlak? Nie, neušiel. Ale práve z neho vystúpil strýko Applestrudel. Ahojte, malý stropáčik. Už sa neviem dočkať prezentácie starej Smithovej, ak si na niečo spomenie. Kedysi dávno, keď som ešte bola malým poníkom. Ponyville zďaleka nebol taký, aký je. Pretože vtedy ešte žiadny Ponyville neexistoval. Keď som bola vo vašom veku, žili sme kočovným životom. Putovala som s rodičmi z miesta na miesto. Chodievali sme aj veľmi ďaleko, aby sme zbierali nové semienka a predávali staré. Môj otec bol najlepší zberač semienok v celej Ekvestrii. Jedného krásneho dňa sa naša rodina Smithovcov ocitla v tom najgeniálnejšom a najúchvatnejšom meste, aké som kedy videla. Volalo sa Canterlot. Stavím sa o všetky kopytá, že krajšie miesto na svete nebolo. Nestihla som sa ani spamätať, keď sa zrazu objavila ona, princezná Celestia. Najnádhernejší poník zo všetkých poníkov.
Zastavila sa pri nás a pozrela sa na otcovú zbierku semienok. Tedy princezna pochopila, že cestujeme za jedlom a túžime si nájsť trvalý domov. A keďže bola z kráľovskej rodiny, vedela aj o mieste, kde si môžeme oddychnúť a zložiť hlavu. Otec sa princezničke srdečne poďakoval. Rýchlo sme našli pozemok pri lese, kam nás poslala a postavili sme si tam náš prvý domov. V zápätí sme tam zasadili náš prvý sad. Lenže sad nevyrastie cez noc a onedlho sme nemali čo vložiť do úst. Všetci nás varovali pred vstupom do lesa a vedeli sme, že tam nemáme chodiť. Ale ja som si povedala, že ak tam žijú strašidelné tvory, musí tam byť aj niečo na jedenie. Bola tma ako v rohu a nebudem klamať, bála som sa. Ale na každom centimetri niečo rástlo. A ani som sa nenazdala a zrazu som stála pred tými najkrajšími jabloňami. Nikdy som nevidela také pestrofarebné ovocie. Bez váhania som začala zbierať nádherné plody. Otočila som sa a v tom predo mnou stáli hrozné vlky. Vzala som nohy na ramená a utekala som, aby som si zachránila holý život. Bolo toto jediné, čo mi napadlo. S otcom sme zasadili semienka zvláštnych jablk a pred našimi očami začali klíčiť a rásť ako huby po daždi. Stromy boli na svete rýchlejšie, ako dokážeš zmurknúť. Odvtedy som každý rok dávala pozor na špeciálne znamenia oznamujúce príchod magických jablk. Na počasie, ktoré ovplyvňuje les, na zavíjanie vlkov, ktoré oznamujú rast magických jabloní. A zistila som aj to, že ak jablka nestihnete pozbierať do 5 dní, zmiznú. Naša práca priniesla svoje plody v podobe najlepšieho ovocia. To skoro som varila celé hrnce jablkového džemu, ale tak, ako mal svoje pravidlá zber magických jablk, mala ho aj výroba nášho džemu. Naučila som sa, že sa musím kamarátiť so včelami, inak ich med nebude taký sladký, aby som ho mohla zmiešať s jablkovou šťavou. Kto by povedal, že sa treba porozprávať aj s pohármi? Alebo že magické jablka majú rady ružové bodky. Ale mágia je mágia, len musíte všetko pochopiť. Onedlho začali chodiť na našu farmu poníky zo široká a ďaleka, aby ochutnali môj jablkový džem. Niektorí sa rozhodli ostať, ako napríklad Stinkin Rich, prastarý otec Diamond Tiary. Pravdu povediac, môj džem z magických jablok bola prvá vec, ktorú predal. Ani sme sa nenazdali a vyrástlo tu mestečko, ktoré sa len tak hemžilo rôznymi poníkmi. Tak sa zrodilo naše mesto Ponyville. Ďakujem vám, malé poníky, ste naozaj milé. Môžete si sadnúť. Takže nebyť vás za magických jablok, Ponyville by dnes neexistoval? Presne tak, kobylka. A keby nebolo mojej starkej, tvoj otec by nemal Barnyard Bargains. Áno, presne tak. Áno. To je pravda. Ale veď je to len stará bláznivá ženská. Nie je bláznivá ženská. Je to ten najúžasnejší poník v celom Ponyville. Myslím, že je to najchutnejší jablkový džem, aký som jedla. Asi preto, že v tom máš kopytka aj ty, Apple Bloom. Bez pochýb, Apple Bloom je jednoducho expert na varenie jablkového džemu. Naozaj? A ako sa skončil deň ocenenia rodiny? Výborne. Moja starka je naozaj výnimočná. Žiaľ, niekedy zvyknem na to zabudnúť. Nič si z toho nerob, tiež všetko zabúdam. A teraz poďme... Čo to bolo? Čo som to chcela?
Kto pomôže Starkej spievať v vode? A, B, C, D, E, F, G. Diamond Tiara. Ale oci!